Že? Ahoj! Pre mňa je to nenormálna podsta, že môžem robiť palacinky práve Zuzke. Takže ja sa budem dívať a budem ti kibicovať a ty mi vár, dievča, zvrtaj sa v kuchyni. Poďme na to. Takže, čo som doniesla? Ako sme vraveli, je to úplne jednoduché, budeme potrebovať... Ježiš, ja musím tak povedať, ja som sa na to tak tešila, že čo budeme potrebovať. Takže, vajíčka, ja rada robím zo špaldovej múky, ale môže to byť aj biela, hociaká, všetky možné, aké vám one. Vyhovujú mliečko, tentokrát som doniesla rýžové, jahodky na ozdobenie. A môžeme buď so steviou, alebo dávam medík, agave, hoci čo je zdravé. Jak sme hovorili, že neznášam také, že od oka podľa chuti, tak toto tak robím. Že ja neviem, ja to tak nejak vidím, čiže neviem koľko. Uvidíme. Všimne, že nie. Všimne, že presne. Ja by som povedala, že to bude taký, čo ja viem, asi pohár a pol. Takže potom dve vajíčka. Keď chceme, že mega zdravú verziu, tak by sme dali len bielka, ale opäť nejdeme súťažiť, nemáme finále Grand Slamu pred sebou, takže dávame aj žlutko, aj bielko. Možno kedy si sa to tak nebralo, ale teraz už ten šport ide na hlavne cez stravu veľmi. Ďalšia vec, dávam mliečko, zase tak primeranie, by som povedala, že jeden pohár, hovorím akékoľvek chcete. Niekedy opäť, keď som chcela, že úplne lajtovo, tak som dala, že len vodu. A je to fajn. Zuzi, poprosím ťa niečo na míchaní. To bude trošku problém. Aha, to si pamätám, že hej. Áno, toto čiže... bude u nás problém. Takto, pozri sa. Alebo... Ja keď miešam, ja miešam habarkou, zoznamte sa. Jak sa to povie? Habarka. A počkaj, to teda, čiže to musím takto, tak, hej? Áno. Čože, no ale tak toto budeme o na ďalších 5 hodín, výborne. Nie, poď, ja počkaj, tak už rovno aj, vieš čo, dávame aj sol troška, tak zase přimierenie. Přimierenie, jo. Ale ja, aha, pozri sa. Keďže ja mám dceru, ktorá pečie a ktorá je moderná, nie je taká oldschoolová. Inak vieš čo, ja vôbec keď robím palacinky, tak nesladím cesto. Fakt? Mhm, absolútne. Ja troška pridávam vody, aby to bolo také, že viacej jemné. Dietné. Hej, no hovorím, akože ja, kebyže to nerobím pre vás, tak ja si robím väčšinou že z vody, že to mlieko tam ani nedávam, a potom je to úplne, že... A naozaj, že to chutí, akože. Takže troška olivového, neveľa. Vieš čo, no tak asi to není, že zrovna do relácie varíme, ale proste takto. A už to jede. Táto prvá bude taká, že na rozpálenie plechu, výborne. Taká menšia a potom už pôjdu. Ty brďa. Čo, neotvoríme si reštauráciu? Vieš, lebo ja ako herečka, ja teraz nemám prácu. Tak ani, vieš, ja nemusím cestovať. No počkaj, ale však ja nemusím cestovať, tak prečo nie? No. A čo by sme ponúkali? Palacinky. Výborne. Tak ja to takto otáčam, že šup. Wow. No, toto už je taká francúzska. Výborne. Áno, vidno, že si zručná s týmito nástrojmi. To je, vieš, taký forehand, hej. Počkaj, však to môžem skúsiť, že aj... Ty brďo! Počkaj, to je forehand. Počkaj, však... One, ja som spravila také videjko, vieš, jak hrám s tou loptičkou. No však jasné, to je forehand, backhand. Toto. Preto asi palacinka, lebo vieš, mi to pripomínalo raketu, tak to je jediné, že čo. To je úžasné. Voilà. Vidíš, a to by mi v živote nenapadlo, že ty, taká štíhla, vysoká baba, si musíš dávať pozor na to, čo zješ, aby si proste nedala na seba niečo, čo tam nepotrebuješ. A hlavne hovorím, keď je teplo, stres, nervy, tak no, ti príde zle v tom zápase. Uh-huh. Stalo sa ti to? Hej, no tak keď hráš, najhoršie pre nás je kombinácia, že teplo a vlhko. Čiže taká Pattaya, vieš, išla som, že tu sme poďme hrali Fed Cup minus 10 stupňov, hej, doma. A som letela, na druhý deň musela hrať 45, tak tam si rada, že vôbec si. Čuj, koľko sme ich spravili? Čisté mám ruky, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže s tým množstvom, čo sme robili, 1,5 hrnčeka múky, 2 vajíčka, 2 hrnčeky mlieka a stevia, alebo tak to vyjde na 7-8 palaciniek. Super. Čiže 8 palaciniek to by malo ísť pre koľko osôb? Podľa teba? Podľa mňa. Akože v tomto, ja viem, že mi ľudia neuveria, ale no takých 5-6 ja by som si dala.
pred zápasom. Ty by si zjedla? No pred zápasom určite. Fakt, ja som čakala, že povieš, mi stačí jedna. Nie, toto sa hrozne zmenilo, že ja som bola hrozne, že raňajková. Aj počas tréningových dní, aj počas zápasov, lebo vieš, strašne veľa sa toho počas dňa deje, čiže musíš... Raňajky pre nás bol, že základ. Poď sa na tú zelenú vodu, šláka. Jaj. Dneska sa neokúpame, Danielka. Zozelenila mi voda. Počuť, niekedy budeme, že aj one v plavkách, hej? To bude jaký diel? To bude jaký diel? To je vlastne jedno, čo budeme robiť, nie? Nie, nejaké, že nejaké plavkové... No, menučko, že predstavujeme si, že okej, dneska sme že v Paríži, tak si predstavíme, že sme na Capri alebo niekde. Vieš čo, keď v plavkách, tak to jedine, že budeme robiť miešané nápoje, inak to by sme mohli. Ale takto, diel v plavkách pri bazéne bude až keď budeme mať... Tak, dajme si, že 20 tisíc. 20 tisíc odberateľov alebo pozretí. Vieš, že no, pozor, to je veľký rozdiel. No tak odberateľov. Odberateľov, no, dobre. Keď bude mať Danielka 20 tisíc odberateľov, Tak robíme aj Zuzka, tak robíme diel. Mne stačí 10. ja aj za 10 idem do plaviek. Ja neviem, ste aj taký, že Grankovi, vieš, klasika ešte? Jasne. Či? Hej? Áno. A máme? Nemáme, čo? To som mohla dať. Počúvaj, Granko mám v legendárnom kýbliku. Nie. Áno. Takto, pozri sa. Do tohto kýblika z čalamády raz presypala Granko moja mama. A Ježiš. Tento kýblik wow. Z čalamády tu bude s nami už navždy. Wow, tak to je. Keďže maminka tu už nie je, tak my máme takto, prosím, pekne. Wow. V takomto kýbliku, Granko. A milujem ten kýblik. Nedám ho za nič na svete. Pozri sa, hrozne vyzerá. Ale že fakt, že hrozne. Pozri, aby to nevyzeralo. To je verzia pre dospelákov, ale asi tým, že vysielame cez deň, tak kam ich dám, ty kukso? Akože, vieš, kdekoľvek ich, no pokiaľ ich nedám do stredu, tak... Ja keby sme boli som v Paríži. Se magnifique! Merci! Čo máš dnes ešte na pláne? Čo mne zvieš, no teraz natáčam vlastne Roland Garros ma oslovilo, že robím rozhovory s hráčmi alebo bývalými legendami počas turnaja, ktorý vlastne teraz sa odohráva, tak počas 15 dní, kedy trvá Roland Garros, tak robíme akože 15 rôznych hráčov, čo teda není moc ľahké, pretože vieš, obvolávam ich väčšinou ja, lebo sú to moji známi, zorganizovať to produkt, že je to vlastne môj taký prvý kvázi produkčný projekt, tak wow. Sa s tomu veľmi teším a vieš to, že ma priamo Roland Garros oslovilo, tak to je také, že je fajn. Podľa mňa je to pre každého športovca také náročné premýšľať nad tým, že čo bude, keď skončím, čo bude, keď už nebudem robiť vrcholovo šport, ako sa uplatním, lebo vlastne celý život sa venuješ tomu jednému jedinému, tak je dobre, keď vlastne pri tom môžeš zostať, no. A ty teraz trošku kapreš do tej televíznej práce, čo je úžasné. No, vieš čo, ono to prišlo tak, že nejak, ako vravíš, to, ten transfer z toho športu profesionálneho, že vlastne zobudíš sa na druhý deň, keď skončíš a že, a čo teraz? Tak je strašne dôležité, si myslím, že sa na to pripravovať už počas kariéry. Neprezrať všetko? Okay. Pretože niečo si musíme nechať aj na budúce. Aj na budúce. Výborne. Takže my sa teraz pekne napapáme ano. A vy sa môžete na nás tešiť aj tak. Niekedy na budúce, pretože nás toto varenie strašne baví a verím, že aj vás to baví pozerať. Tak sa majte krásne, dovidenia. Ahojte.